Takže čauko ľudia, dneska vítam pri ďalšom videu. Dneska budeme robiť cestu do mojej hry a asi aj viac variant, ak stihnem, ale tak teda sa pripravte, pohodlne sa usaďte a môžeme pozerať. Toto tu na delete a dám Shift A, aby som vytvoril kocku a scalenem to, dám že S a dám že Shift Z, aby sa mi to iba do týchto strán scale, hej? A potom dáme, že S a dáme iba Z, aby sa mi to, táto strana zase zmenšila, hej? Lebo vlastne ja to tam mením tú veľkosť toho. No, čo teraz? Ja idem do edit módu a vytvorím si tu na cestičku, ktorá by mala byť asi takáto nejaká veľká, hej? To isté urobím aj na druhú stranu, takto, akože aby to bolo také rovnaké. A máme, Takže ja si zoberiem, pozriem si radšej toto. OK, dobre. Takže nice, máme tu na takýto krásny cestičku. Do edit mode a teraz zoberiem si tieto surface, tieto strany a dám, že Ečko a idem dole, hej? Potom dáme, že Esko. Nice. A týmto som to vlastne takto zmenšil. A toto nie je až také dobré. Dobre, ako to ja teraz idem vyriešiť? Ďalšia vec. Užujem ako, tak dám S, aby som to takto zmenšil o šírinku. Potom dám GZ, aby som to vlastne pohyboval iba na tej osi Z. Z je osi osa, ktorý teraz robíme. A to nejako nám to teraz vyzerá, hej. Ja by som sa rád zbavil týchto tu na okrajových častí, ale zatiaľ neviem ako. Už viem. Zoberiem si túto vec a urobím tu na takýto cut. Aby bolo niekde tu. Nice. A teraz už len si zoberiem toto. Nie, no, chcem si toto, shift, toto, shift, toto, shift, toto. Shift, toto, shift, toto, shift, akože znamená, že aj to, hej, že proste, keď chytím niečo, hej, kliknem na to a potom dám, že shift a kliknem na niečo druhé, tak sú vlastne označené obe tieto veci. Iba, aby ste vedeli. To dám, že delete faces, áno, to je veľmi dôležitá časť. A potom, čo ja urobím, zoberiem si tieto ako keby edges, hej, že proste to je to, čo je hranoly a potom dám F a to znamená, že fill, to znamená, že sa to vyplní, to isté robím na ďalších miestach. Asi tak nejak. Dostal som od vás v komentároch taký komentár, že by som mohol urobiť príšeru nakresliť, takže to sa nebojte, určite to tam vydám, len teraz momentálne robím túto hru, takže neviem, upresnili ste to, že to má byť monštrum, ale no, určite sa posnažím to nejako vydať. Hej, a takže takto teda vydám, hej, a som teda tu. A dám, tieto všetky strany, teda ja mám teraz označené, čo ja s nimi chcem urobiť, ja ich chcem bevnúť, to znamená, že ich chcem takto ako keby robiť toto. Skúsime to, že takto, dobre, tak nič. Tak ich nemáme asi nejako takto. Teraz ja idem semka takto hore. A urobím tu na niekoľko cutov. Aby som to urobil tak trochu rovnejšie, či také trochu nerovnejšie, lebo to vlastne bude, lebo tá hra je o tom, že ťažíte, pohybujete sa a bojujete proti nejakým príšerám, hej? Veľmi jednoduché. Akože tá podstata tej hry je veľmi jednoduchá. A dáme, že napríklad, že S, aby sa toto takto zmenšilo, aby som tu urobil tieto veci. Tu asi urobím všade také cuty.
pre istotu. Enter. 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 Nice. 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 No, takéto katy, oni vlastne nám umožňujú mať, akoby ja to optimalizujem, hej, teraz. To znamená čo? To znamená to, že to, čo by normálne bolo pre ten program urobené tak, ako on si chce, ten program, tomu ja zabránim a urobím to tak, aby to bolo pekne, tak ako ja chcem. Nice, on. Prečím sem, takto, tak. Ďakujem za komentáre. Veľmi si to cením. Určite vás poprosím o odber a like, aby ste teda neprišli o ďalšie videá, čo vlastne aj výhoda pre vás. Máme tu na teda všetko takéto optimalizované. A ja si teraz zoberiem toto. Shift. Toto sú vlastne body. Zoberiem S. Aby som toto mohol takto, nie. To radšej nechám. Ale toto tu na... Toto a dám S. Aby to bolo takéto nerovné. Nice. Vlastne toto bude jedno z tých políčok, čo sa budú pohybovať. Toto dám také nižšie. Či nechám to takto. Nechám to takto. Do object módu a takáto cestička je teraz hotová. Nice. Ono vlastne, ja to potom budem tlačiť na 3D tlačiarni, počkať. Toto. Nebude to nejako extra detailné, lebo tu by malo mať takú nejakú rozlohu, akože 3x3 cm, alebo možno, že 5x5 cm, takže ono tam ani o to nejde. Máme takýto štýl tej cesty, ja si to teda posuniem. Nekam sem a teraz si dáme toto CTRL-V a teraz iba jedno si zoberiem GX a si to semka do stredu, nice. Čo je vlastne cieľom tejto mojej hry, je treba upresniť zbieranie rudy, ktorú teda ťažíte v týchto baniach a táto ruda má názov Orgorit. Takže v tejto hre určite čo ja chcem urobiť je... čo by som urobil? Čo som to chcel? Je urobiť ďalšiu cestu, ktorá bude obsahovať ten Orgorit v sebe. A vlastne výhodou tejto cesty bude, že pokiaľ ju položíte a budete sa na nej nachádzať práve vtedy, keď takže v tom kole, v ktorom v tom ťahu, v ktorom to ako keby položíte, keď na to budete sať, tak vlastne získate ten Orgorit. Trošku trochu sa mi zývalo. Takže čo teraz? Čo teraz ja urobím je, dám Shift A a zoberiem si, že Ecosphere. No a dajme si, že SZ, aby to... SZ, aby to bolo také ploskejšie. GZ, aby to bolo takéto väčšie. SZ, aby som to ešte zmenšil. Nice, takže toto... alebo nie. GX. Nice. Ja to asi robím ešte raz. No. Mesh. UV Sphere.
A teraz si to scalenem a úplne, že nie. Ako to ja urobím? Ja by som si to mal, že GZ, aby som to mal tu a... No, prosím vás, poradte mi, hej? Nemáte ako... Že by som to urobil tak, aby to bolo takto v strede. S... Z... Je to takto dobre? Potom akože to urobím také nerovné len. Dúfam, že je to takto dobre. Možno, že to v off-screene opravím tento tu na model. Ale malo by to byť celkom dobre. Idem do Sculpt Mode, čo vlastne mi umožňuje robiť také napríklad nerovnosti, hej, ono je to akože modelovanie, hej. Asi skôr to urobím tak, že urobím do toho nejaké nerovnosti tými dierami. Proste random tu urobím také diery, aby to bolo také nerovné. Jo. Takže nice, máme tu na náš algoritm menší. Teraz idem takto to označím a dáme ctrl-j ako join. Takže z tohto sme teraz urobili jeden objekt. Z vlastne z týchto dvoch objektov som teraz urobil jeden objekt. Dobre, teraz si dáme ctrl-v. Teraz si to označím a dáme gx a dáme si to sem a posunieme sa na toto miesto. A čo my urobíme teraz? Ideme do edit módu, som sa rozhodol, že to urobíme takto. Máme toto, shift, toto, shift, toto, shift, toto. Takto. Nice. A ideme, že gs. Nice, takže takto sme si to zväčšili. Aby tam bola vlastne takáto akoby prehlbina. Nice, a máme to. Dobre, teraz ideme do object modu a dáme shift A. Zase ideme UV sphere. Vlastne UV sphere. GX. Znamená, že táto guľa bude takáto štvorčeková. Hej, to znamená, že tá guľa bude mať tie strany urobené z takýchto štvorčekov. Ďalšia vec. Keď sa pozrieme sem, tak tu máme ešte aj icosphere, čo vlastne u nás teraz znamená taká, že proste namiesto týchto štvorcov sú tam trojuholníky, to znamená, že je to také niekedy lepšie, niekedy horšie. To už je najviac na vás, ako vy budete teraz toto robiť, ale ja si teraz dáme, že SZ a SZ. A to je to na konci. To by byť. A moc ale nie to robiť. Ako? No, že SZ, je to zvýšil. Nice. To má byť. 0, no. No, to sme tam, že GX, to sme 0, no. GX, sme tam cesne. A to, teraz. A join, máme ďalšie takto menší, akože objekt dvoch objektov. A teraz, na záver, čo vám ja teraz idem povedať? Rozmýšľam, že či vám to zafarbím, ale asi nie. No, už to asi nejdem farbiť. Takže teda, ja si myslím, ja som spokojný, určite nezabudnite dať like a odber, hoďte tam teda aj nejaký ten zvonček možno. A my sa teda uvidíme pri ďalšom videu, kde budem teda možno, že robiť to monštrum, alebo budem robiť ďalšiu kartu do tejto hry. Takže, čau.